No dobre. Takže mám tu potvárané tie veci, ktoré si budeme prechádzať. Raz, dva, tri, štyri, 5, 6, 7. Takže prvý máme Lafroig, 18-ročný z 2009. Takže nejaká taká 15 rokov stará, už starý botling. Takže to je vzorka 6 od Bindia. Takže tým by sme mohli začať, to si ja nalejem. Toto je naozaj, že všetci štyria, čo sme si to celé prešli, tak to mali v tom zozname, myslím, že medzi tých top 6, že toto ľuďom sedelo. Toto je Takže, krásne. Krásna ovocná dymovosť. To je hej, nič komplikované. že je to dymové, ale nie je to také, že tým vekom už tá rašelina je taká zjemnená. Že taká, a sladká je. Že mne to ide Je až do strašne takých, ovocné. hej, a do takých už tmavších tónov, že až taký, že nugát a hrozienka, karamel, že nie je to také, lebo keď máš Laforovik mladý, tak on je taký skôr taký zelený, hej, taký ostrý a taký pichlavejší, ale toto je také dosladka, také zaobalenejšie, sladšie. Trošku mi to že až študentskú pečať ako pripomína, že tie oriešky, hrozienka, čokoláda, karamel, takéto nejaké tóny v tej rašeline zaobalené. Je to veľmi príjemné. Také proste už také vyzreté. Že není to mladé, surové, ale pekne vyzreté. Já tu mám právě taky, no. Šťavnatou ovocnost, taková svěží, i na ten věk, to působí docela svěže. Med, popel, ale ta jodovost lachů už je fuč, jako bych řekl. Že áno, presne. A, no, jako whisky je to perfektní. Fakt jako, jak u té Islay, když se potlačí ten kous a když je dobře udělaná, tak jde nahoru krásně ovoce. Ale v nástupe v chuti je tam taká tá vegetálna rašelina cítiť, že je to, že hneď je cítiť, že toto je Ayla. Hej, ako, a možno by som to, asi som to ani na vyslovene Lafroig netypoval, ale cítiť, že to je proste taká tá Aylovská rašelina. Jo, určitě. Ňom. A také pekné to je, pekne vyzreté. Aha, a toto som typoval naslepo lebo ja som si písal aj, že nakoľko to odhadujem, toto som okolo 46 typoval, pozerám, že to má 48, čiže akože je veľmi pekné, že táto 18, že je dala na 48, čo to je podľa mňa ako veľmi pekná sila. A že to ide do takých tých sladších, tmavších tónov, to sa mi veľmi páči, že to je také komplexnejšie. A to tu môžeme predpokladať, že je to ako väčšina Laforgov hlavne teraz ex-bourbonových sudov, alebo vieme tu niečo o tom, že v čom to bolo starané? Ale vzhledem k tomu, že to bylo botlovaný 2,9, má to 18 let, tak to byl určitě jenom bourbon větý. Že hej, hlavne no. Tam jako Lafroig v té době vůbec nepracoval s takovýma věcma jako sherry kásky. Lebo práve preto ma to prekvapuje trošku, lebo ako tiež by som toto, čo vravíš ty, očakával, ale že mám tam takú jemnú, ako keby takú trošku čokoládovosť až v tom. Ako nie je tako vyslovene, že ako zo sherry, ale Ale ty takovou 25 z téhle doby jsou z sherry, ne? Tam byl nějaký ex Olorosa, když máš 25, 2,15, 2,17, tak tam bylo sherry. Lafroigy? Čo bych řekl, že skoro ne. No ne, ok. Neviem, ja v tomto napríklad konkrétne akože úplne tú tmavosť nemám, ale niekedy tá tmavosť možno prichádza z tej Já tam taky nemám, mám tam spíš takový svěží ovoce a sladkost, jako až takovou medovost, jako lehce. Presne, tú sladkosť mám akože vyslovene. Prvý pocit bol úplne akože ovocnosť, taká fresh, citrusovosť dokonca, ale tak krásne zabavené s tým dymom, akože úplně parádný. Vlastně klasika, no, popel, ten tě vysuší na závěr, jako ten závěr suchý hodně, no. Ja by som navrhoval teda, že skúsme si to najprv tak prejsť, možno, že rýchlejšie všetko a potom sa k tomu ešte vrátime, že jak sa to vyvinie, že nedopíjate si to. A pôjdeme rovno na tú dvojku, teda vzorku číslo 3, čo je ten Lochingal, ja s ktorou aj nalejem. Ten bol tiež veľmi super. Takže ja to zazdielam, že čo tu máme.
Takže to sme tu. Takže Lochindal od Thornton Whisky, 12-ročný z Bourbon a 61,9%. Takže celkom vysoké volty. Flaškovaný 2020. Takže poďme na toto. Takže vzorka číslo 3 od Lukáša. Já jenom se vrátím k tomu Lafroigu, tady mám třeba 25 lahovanou 2,15 a píšou Bourbon a Oloroso. Takže tam možná by něco mohlo být, ale převážně Bourbon určitě. No však to, že niečo možno nejaké malé, ale základ bude ten Bourbon zrejme. Jo, to jo. Ja v tomto Lochindále vyslovene, čo mne je pre mňa ako typické, že tieto bruchladichy majú takú krémovú vanilku, až taký, že puding vanilkový mi to pripomína. A týmto je pre mňa hneď akože ten typický charakter, prečo som aj si hneď myslel, že to bude bruchladich. A taký med. Ale přesto ten kouř tam je cítit taky hezky. Je tak jako krásně jako zamotaný do toho. Je tam taká akoby Do té ovocitosti takový. Taká trošku akoby pivničná stuchlina mi tam akože. Ale ja tam akože rašlinu nejako necítim v tom, neviem. Akože nepovedal by som, že toto je rašlina whisky. Mne to skôr ide smerom do takej morskosti alebo minerálnosti. Taká minerálnosť skôr, hej. Ale rašlinu ja tu na osobne... Já tam teda taky necítím teda rašelinu. Ne. Vůbec se neměl rašelinu a dokonce i jakože to je sudovka, že jo. Mně to přišlo, já jsem to typoval něco hodně slabšího a jako nablendovaného ještě, že bylo to, pro mě to působilo dost jako strašně moc uhlazeným dojmem. Jako. Ale teraz keď sa napojím, tak v tej chuti teraz tých 60% akože cítim, že je to teda, ten nástup je teda veľmi akože silný. Ono si to asi treba nechať trošku rozvetrať, aj rozkopkať. I ten dojezd je takový dlouhý, hezky, takový, jak to má člověk v puse ještě. Krásne olejnaté. Ale cítiť proste hneď, že to ide veľmi, že ten prvý kick je vám ako dosť výrazný v tom. A hlavne proste mne tam tá krémová vanilka a med dominuje v tom. A trošku také, čo sú, že grilážové rezy, taký ten karamel s oblátkou, také sladké, krémovo-karamelkovo, vanilkové. Ale to výborné. A toto som si tuším, že riedil, lebo trošku si to aj tu rozriedím, lebo to je naozaj, že dosť silné. A tie bruchladichy naozaj, že sú ako, vedia byť veľmi dobré. A pritom 12-ročná, nie je nejaká veľmi stará. A čisto, že bourbon barrel. Zajímavé. Ja by som dokonca, lebo čo je typické ešte pre bruchladých je to, že oni zvyknú si miešať tie, keď robia nejaké tie classic lady alebo nejaké tie pod Charlotte alebo niečo, že oni teda majú základ tie väčšinou first fill bourbony a potom tam častokrát používajú nejaké malé percento, že vínových sudov. Oni nepíšu teda veľmi, že aké víno, ale nejaké, že premium, že wine niečo. A neviem, či to sú není, že biele vína aj, ale že nepoužívajú až tak veľmi veľa tie sherry do tých mixov. A som teda pri Classic Lady a tak, že tam tie vína sú aj v tých teda pod Charlotte sa mi zdá, že nie, že štvrťka není čistých z tých vínových sudov. A práve toto mne tak evokuje ten charakter toho bruchladiku, že takéto trošku taká vínovosť, ale nie taká tá tmavá, taká tá bobulová ovoci, ale to skôr taká svetlá, že mne to biele víno skôr evokuje. Ale také dezertné biele víno, nie suché ani kyslé, ale skôr také sladké. Ale hodně těch Lockindálů se prodalo jakoby privátně a nemíchali si to, jakoby, jak to dělá třeba Hennet nebo tak. Ty zůstaly prostě většinou v bourbonu. Už je pár finishů, jakože sherry finish nebo port finish, ale většinou jsou Lockindály čistý bourbon. Hej, ale je to krásne toto. To je práve taký krásny, čistý štýl a mne sa veľmi páči na tom, že tam proste je vidno že ten charakter tej destilerky v tom cítiť. To je na to super. Že to není iba nejaká anonymná proste random vec, čo môže byť čokoľvek, ale že tu naozaj sa dá ako keby
poznať, že toto je bruchlady, že je tam to DNA, to je perfektné na tom. Pritom to nie je nejaké strašne komplexné, podľa mňa, to je akože relatívne ako, sa mi zdá, akože jednoduchá whisky, ale s príjemným charakterom, výrazným. A mne sa to veľmi páči. Ale tady jsem ještě poslal zajímavý dopis, co si psal Marcel van Gils vlastně s tehdejším manažerem Palírny. A tak ta 25, jakoby z toho roku, jak jsi říkal, tak tam by mohl být podíl sherry. Ale tady je popsaný vlastně, jak Laphroaig pracoval se sudama v určitým období. A tady je napsáno, že zhruba na 1990 začínali, odložili nějaký sherrykásky pro budoucí jakoby starší Laphroaigy. Takže do toho roku v podstate sa dá predpokladať, že drvá väčšina akoby bola teda vlastne čisto ten bourbon. A 18 určite. 18. Hej, keď to bolo 2009 laškované, takže to je stok z 2000, hej. 1990, no zhruba. Hej. Takže nejaká malá šanca tam mohla byť, ale však áno, taký aj bol predpoklad, že asi teda hlavne ideme z tých bourbonových. Dobre, navrhujem, že poďme alebo teda chce ešte niekto niečo dodať k tomu Lochindalu, alebo ideme na ten Redbreast? Já se jenom divím tomu Lochindalu, že z toho dali tak vysoko teda všichni, protože mě to teda, ale tam mám vlastně obecně problém s Bruchládychem, že s tím trošku bojuju. Není to úplne tvoj štýl, čo? No, ono to, ja hovorím, že proste, ono to není vôbec nejaká veľmi špecifická, ako teda veľmi nejaká komplexná whisky, ale ten jednoduchý, priamočiary, podľa mňa taký úprimný charakter, mne sa osobne veľmi páči, lebo proste mňa ten Bruichladdich baví. Aj ja mám veľmi rád ten Classic Lady, že to je pre mňa ako taká vyslovene Daily Drum, krásna whisky, ktorá je v podstate jednoduchá, ale tým štýlom mi to vyhovuje a toto je pre mňa ako keby Classic Lady len vo vyššej sile. Toto mi to ako pripomína. Sa mi to páči. A keď sa to zriedi trošku s vodou, tak sa to pekne ešte zosladne. Tá ostrosť je preč, takže za mňa akože super. Som teda neředil. No tak pri tej sile sa tam dá z toho ešte viacej. Já to měl naslepo, takže já jsem vlastně ani síly nevěděl. No. Ja som si to tiež dal naslepo všetko, ale proste kde som videl, že teda že to znesie, tak trošku som si tomu kvapol do toho. Já tady mám v poznámce fakt napsaný, že to je nějaký blend, protože jsem věděl, že tam nějaký jsou. Působilo to tak na mě. Možno tým, že to je také mladšie relatívne. Veľa z tých ostatných výsiek tam sú také skôr staršie veci. Toto je v podstate jedna z najmladších, čo tam máme. Jo. Oproti tomu. Dobře. Zdieľam zase ďalší, čo máme. Takže ideme na Redbreast. 22-ročná Oloroso Season Sherry Butt Finish. V sudovke 55,9. Single pot still. A vzorka číslo 11 od Mirek Boček. No a osobne toto bola pre mňa akože najlepšia vzorka celého komplet flightu. Akože keď som to mal naslepo, že toto som úplne, že ako jednoznačne. Mě to strašně chutná, jako vonělo, to bylo pecka ve vůni. A i to bylo dobře chutný, ale mě potom ta kořenitost toho podstylu v tom finiši, tak mi to jakoby potom drhne, takže to trochu tahlo dolů. Ale strašně příjemně jsem byl překvapený, no. Bylo to trošku jiný Redbreast než ta 27. Je to iné. Tento je viacej taký... Sherryovej, no. Tam jak je v 20 ještě něco, že jo, tam je to víno. Ale tohle to opravdu, proto jsem psal, zatím mi vychází nejlíp Air, protože jsem měl potom tu druhou sadu druhý den, tak tam, ale krásná whisky, opravdu. Toto je perfektné, no. A je to také dosť ako výrazne tanické. Jo, takový tabák je tam hodně, taniny. No. Krásný. Tabák, čokoláda, presne. Aj korenie. Mne to napríklad, chýba mi tam niečo viac ovocné, keby je to až príliš také tmavé, veľmi šeriovské, ako samozrejme... Ale je to tam, Rolande, trošku, ne samozřejmě jak 27, jak říkal, ale je to tam. Musíš hledat. Je tam
taková, ta ovocnost je tam taková ta přesně, no, takový to červený bobulový ovoce, ale fakt až přezrálý, až Také tmavé, no. Jo. šlupky z Tady toho. sa toto mám červené ovocie. Není tam to tropical, no. No. To je v té 27, no. A v tom finiši tam úplne cítiť veľmi taký mentol. Dobre, že taký eukalyptus mentol, to je to, čo je pre mňa typické pre ten podstyl, že tam je taká tá linka toho zeleného, herbálneho, takého niečoho eukalyptovo-mentolového a to tam presne cítim, keď v tom závere, či mi to je ako jasne ukazuje, že je to ten podstyl. Tady bych možná věřil, že bylo trošku sherry v těch sudech, trošku víc než trošku. No bolo to aktívne drevo, rozhodne ten sud bol veľmi. No a mě by zajímalo, co tam bylo předtím, protože mě ještě na vůni z toho jde strašně taková ta lakovost takových těch bourbonů amerických, jo, tam prostě to je lakovaný. Presne. Jo. Taký až trošku, že acetón tam je v tom taký. Původně jsem si říkal, nejdřív to na začátek jako první takový nějaký bourbon, ale pak se rozvinulo to suchý sherry a ten tabák. Jo, jakoby mladý bourbon silný, že by to byl 5letý takový nějaký balkones nebo něco takového. Ináč presne som si písal tiež, že lagna nábytok, a že tabák, javorový sirup, tmavé sherry, korenisté, drevité, mentolové, tanické, výrazné, tmavé, silné. Jo, a tady jsem si dokonce potom ve finále napsal, že jsem typoval Redbreast, já jsem myslel, že tam byla 27, tak jsem si typnul Redbreast právě podle toho charakteru ve finiši toho podstylu, toho koření. Prostě. Tie neskoršie batche 27 sú k tomuto bližšie, lebo prvý batch bol taký nie až takto tanický, ten bol viacej tropický, taký, že ten bol viacej do tých čiernych rybezlí a tropického ovocia a nebol až tak tanický, ale teraz, čo už sú tie posledné, ten batch 4, tak ten je už skôr tak, že menej tropický a viacej tanický a viacej k tomuto sa približuje. Presne, že ja som to dokonca mal aj vo flighte toto spolu s Redbreastom batchom 4 a ten stále bol trošku viac tropický, oproti tomu toto bolo tanickejšie stále, ale oproti tej jednotke, tak tá bola menej drevitá a viacej ešte do tých čiernych rybezlí a tropického. Jenom batch 1, 2 teda z Redbreastu. No, toto je akože pre mňa úplná, ale zasa toto není vec, čo sa dá vypiť veľa, hej, to sa dá jeden pohárik a proste sa rozpúša, ale to je veľmi, veľmi ťažká, taká ako až unavujúca whisky, že človek by z toho nevypil proste, že 3 poháriky, 4, určite nie, ale je to super, ako zážitok, fantastická. Právě tam mrzutá ta cena. To už ako áno, o tom sa nebavíme ani, to je jasné. Okolo 400 pade, pozerám, no. Na se dá sehnat na nějakých 350 liber. Ja. Ale proste tá plnosť chutí, že to, jak sa napiješ a jak ti to odznieva dlho, tá tmavosť, tie taniny s tou korenistosťou, mentolovosťou, veľmi dlhé to je intenzívne, ako za mňa toto je úplne, že úžasná whisky. Krásna. Dobre, ideme ďalej, či ešte niekto chce niečo? K Redbreastu ešte sa k tomu vrátime, samozrejme. Úžasné. Poďme ďalej. Ideme na 15, čo je od Dušana. Ayla, anonymná, 30-ročná, kde sme? Tu sme. Je také trošku nešťastné pre tú Aylu, lebo ísť po tomto Redbreaste, tak nevynikneš. Áno, to je taká skôr delikátna, komplexná, nevadí, však prešplachtíme si ústa. 30-ročná, 47,5, tu by som očakával, že to bolo asi zriedené, možno nie, na tých 47,5, že to mi príde dosť málo. A také okrúhle číslo, že či to... No je to okrúhle číslo, no, to jak říkáš, no, ale zase jako některý study umějí skočit i po 40, jo, tak to vytáhne. Ale skôr by som očakával... Já bych tady předpokládal, že to byl taky jeden z takových těch prvních 30letých Lafroigů, co se objevují poslední dobou. A tam opravdu ty sudy nebyly kvalitní, co měly ty nezávislí, tak to šlo dolů jako procenta docela. Takže myslím, že by to mohlo byť akoby aj prirodzene, hej? Hele, myslím,
Vieme, že to je Laphroaig, alebo teda to je len predpoklad taký silný? Já věřím, že jo, no. Protože těch Laphroaigů tady jako z toho Ayla je dost. Jako. No hlavne teda Whisky Exchange, no. Když tady píše jako exotické ovoce, Mango, jo. Tak Laphroaig to taky umí třeba v 25, tu jsem teď měl od Patrika ten flight, tak v 25 tam bylo Tropic Fruit, pro mě teda dost. Obývá spíš ve starých Bowmorech. No ale ne ze začátku 90. let. To. Ako to je aj o tom, kto si Ne, ako myslím, jako, definuje že- tropické ovocie. Bowmore, když jde přes určitý věk, tak taky z toho leze prostě to tropické ovoce. To nejlíp na Isla, když je kvalitní Bowmore, tak nemají podle mě konkurenci v tomhle tom, ale jak říká, já si myslím, že to bude Laffy. Ale toto je akože tam naozaj cítiť také, že mango v tom úplne. Ale aj také tmavšie bobule, tam nejaké, že černice možno, ale je to výborné. Tiež je to také veľmi, také plné, také ovocné. Ňam. Mně to přišlo hrozně suchý. Od začátku do konce jako ta whisky na mě působila dost suše. Ako v chuti či vo voni? No, ve vůni ne, ale chuť i finish prostě jako suchá, no. A ve vůni byla taková minerálnost, jakoby už jak ten kouř prostě přechází Hej, že tam, Stážím. no, na minerálnost takovou. ale aj v chuti, no, mne tá minerálnosť skôr práve, že v chuti vystupuje. Že sa tá rašelina tak zmenila, tak sa zjemnila do takej skôr, hej, také slanosti, minerálnosti. A tenhle na rozdíl od toho Redbreastu je takový, že máš chuť si dát další. Že to není, že si dáš jeden, ale že to je takový... Jo, Áno. to jak se říká u piva, je to pitelná. Ano, pitelná. Redbreast je takovej stout. Přesně, nazdar. Dáš si jednoho a končíš. Na odchod už potom. Redbreast bol taký ako, jak Kavalan Solis, hej, že proste dáš si, že ťa to odpálí, ale zasa, že by si to popíjal celý večer, tak to nie, no. Lebo je to veľmi, veľmi intenzívne. Toto je také hlboké, komplexné, je tam toho veľa. Sú tam zaujímavé tóny, je tam aj tá rašelina, aj tá minerálnosť, sladkosť, slanosť, tropické ovocie, tmavé bobule. Tu je toho fakt, že veľa. Mne sa to veľmi toto Ale vtipný na whisky bázi je to. Pravděpodobně Bunnahabhain, určitě Kalila, bude Lagavulin a ještě tady prostě, že to je... No jasný, Laga určitě. Klasika. Probably Bunnahabhain, jo. Jako... Ja, ale na tej voni to je krásne cítiť, ten beh úplne také uhladené. Také, Potom první po té 18 se přikláním k tomu, že to je Laphroaig na 90% pro mě. Ale oni všechny tady ty 30, teďko, co se objevily, ať to má Angus, ať to má Sukinder, ať to mají Thompsoni, tak jsou všechno Laphroaigy, jo. Jo, no. Tenkrát Symington jich nakoupil hromadu a takhle těm svým známým to pouští tyhle ty sudy. Secret Island, no. A mne to veľmi pripomína ten... No, hovor, sorry. Od Thompson Brothers, tá Isla. No, to je stejný DNA, to je prostě... O tom jsem byla lepší, ale tady je to takový... Tady je za mě tady v pořád hodně rašeliny a málo ovoce. Nevím, jestli je to vlivem toho, co bylo předtím. Tuto sa ti zdá veľa rašelín, málo ovocia. Mne práve, že tu napríklad dosť veľa ovocia. Ako, tá rašelina tam je. Ale zaujímavé je to teraz si práve porovnať ešte s tým Laphroaigom, s tom 18-kou, že tam je to... No. Že ten Laphroaig mi príde taký krémovejší, viacej karamelovejší. Toto mi príde ovocnejšie. No teraz mi Laffy príde presne oveľa menej ovocný. Že hej, že oproti tomuto je ten Laphroaig menej ovocný. Že taký proste nugát, oriešky, karamel, také, nechcem povedať, že myslím, že čokoláda až, ale taká karamelka oproti tomuto a toto je to nastavené tak trochu mango v tom, alebo niečo. Chuť jo. Chuť to je veľmi ovocné, tá 30-ka. No, ale a zároveň také slano-minerálne. Zaujímavé, lebo teraz pôvodne som mal hodnotený túto Islu 30 lepšie ako ten Laphroaig, ale neviem, či mi teraz ten Laphroaig viacej ešte nesedí. Ale ťažko povedať. Akože tá 30 je komplexnejšia,
No. Ten Lafroig je určite ako v chuti je dymovejší. Výraznejšie. A zaujímavé, že tá Isla 30 je taká sviežejšia, ovocnejšia a slanšia. Ale ako super to je, jedno je druhé. 18 oveľa silnejšia. Silnejšia. Je taká sviežejšia, dymovejšia. Dymovejšia určite, no. Aj taká zelenšia. Teraz, keď som si to tak dal. Tá 30 je taká uhladenejšia, ovocnejšia, sladšia. No hej. To je původní cena, to, co je na Whisky Exchange? 390 libier asi áno. A dokonca je to stále ešte in stock. Já vím, že byla nějaká podobně stará v Evropě a ta byla asi o 100 euro levnější, no, ale to nevím, jestli byla 30, to asi bylo trošku mladší. To je relatívne akože nie je nejaká veľmi stará fľaša, rok dozadu vyšla. Tam by som očakával, že to asi bude blízko tej pôvodnej ceny. To je dost. No ešte dostupná na veľa miestach. Keď si rozklikneš shopy, tam tu máš ešte na milión miestach. V Nemecku za 420 sa to dá kúpiť, no. Akože celkom dosť. Nepotrebujem. Asi, ako však takto. Keď už sme pri tom, tak akože, ktorú z týchto 17 fliaž by si človek kúpil? Že si kúpim domov, hej? Akože, že toto si idem otvoriť a vypiť, ako... Neviem, či tam taká bola. Že by som si za tie peniaze, ako kúpila, otvoril. Ja som nad tým Lochindelom rozmýšľal, že keby som našiel niečo podobné, že by som do toho išiel. A bola, to je najlepšia fľaša v celom onom, vlastne, že... Lebo tá sa podľa mňa dá, možno by sa dala kúpiť okolo 200-250. Akože nie konkrétne táto, ale nejaký podobný Lochindel. Teraz, jak som išiel, to je zaujímavé teraz po týchto Islách si dať nos do toho Lochindel, teda čo je tá Isla, ale že aké to je... Taká daftmilovská vanilka teraz tam má. Presne toto, presne, že presne, ten ako Daftmil má tú vanilku tam, tak úplne mi to evokuje to. To mám strašne rád, práve tú takú krémovú, takú pudingovú, crème brûlée, žltkovú. Ale pritom akože to je decít, hej, že tam není tam toho skoro moc viacej, ale možno trošku nejaký, že neviem, kandizovaný nejaký zázvor, citrus alebo niečo také, ale hlavne tá krémová vanilka tam je, ale proste je to super. No, já jsem měl za poslední 3 roky 2 lahve, co jsem tak jako vysosal tady toho Lochindalu a bylo to takový pokaždý jiný, prostě jak takový a občas prostě to bylo tak, jako mi to tak krásně sedlo, že jsem úplně tam uměl ty vrstvy různý jako v tom dešifrovat, že to bylo takový, máte tady jeden panák, je to takový rychlovka taková, ale když má člověk tu lahev, tak je to, když se na to měl náladu, tak to bylo úplně jak, to bylo takový, že to je takový fofr tohle, ale bylo fakt dobrý, no. Mne tento proste Lochindel pripomína, že ako máš jedla nejaké, tak môžeš mať jedlo, ktoré je strašne komplikované, že to proste robí kuchára, tam má milión ingrediencií a techník a proste vyskladá tam 300 rôznych vecí a chutí to má na vrstvy, tie chutí neviem čo a proste, že to je super. Alebo proste zoberie iba veľmi dobré ingrediencie a spraví niečo veľmi jednoduché z 2-3 ingrediencií a máš to v podstate jednoduché jedlo, ale proste plné toho, čo tam cítiš, proste... Jak Italové, jak vařej. No, presne. Má 4 ingrediencie, presne. No. Jo, presne. Že zobereš... Taká perfektná praženica. No, presne, že... Alebo ako si predstav crème brûlée, že spravíš proste dobré crème brûlée so žltkou a že máš dobre, až spravíš to úplne perfektne poctivo a v podstate nemáš to nič komplikované, ale je to super, hej. A toto mne ako pripomína ten Lochindalu, že máš jednoduché chute, ale pritom intenzívne, výrazné, čisté a je to proste to, čo od toho očakávaš také, ako to má byť. Že to sa mi na tom Lochindale páči. A pritom tá Isla 30-ročná, tak tá je práve taká, že vyskladaná, komplikovaná, hej, že máš tam veľa rôznych ingrediencií, že to je akoby takéto komplikované jedlo, že v tom je veľa vrstiev, čo je tiež akože super, ale je to úplne zasa iný štýl, že ťažko sa to porovnáva, hej, že je to
také mnohovrstvené, komplikované. Je tam aj tá slanosť, aj tá minerálnosť, aj sladkosť, aj rašelina, aj ovocie, aj hento tamto. A zase je to o něčem úplně jiném, no. Jo. Já teda musím přiznat, že tohle byl teprve můj druhý Lochinál. První byl ten fousovský. A ten byl teda opravdu, ten byl nakouřený a vlastně po nějaký míně a ten mi chutnal víc, když to mám koukám na whisky bázi. Ale víc Lochindálu jsem neměl, takže to srovnání nemám. Ja som mal okrem tohto ešte jeden na festivale teraz nedávno. A to DNA bolo proste presne rovnaké, ale bolo to ešte ovocnejšie. Bolo to síce 16-ročné, ale tiež ex-bourbon, ale ešte ovocnejšie a to bolo skvelé. Akože úplne také aj v chuti olejnaté, hutné a vôňa presne takéto DNA, akože tá vanilka, krémovitosť, ale do toho ešte viac ovocia. Takže mě to ale strašně je to fakt zvláštní, protože fakt ve věži vlastně tam mají ten Lochindál a ten je fakt hodně kouřový. Tohle je... Oni mají dvě verzie, nie? Ty fousaci. No, oni měli jednu sudovku a jednu ředěnou. A já pozerám, že jsem mal obě dvě, u Zdenyho myslím. Jo, Zdeny to možná... Já jsem to říkal na začátku, že to jsem nevěděl, že ten Lochindál se dělal jenom 2,7, 2,8 a 2,10, že ho pálil. A to je jenom tyhle 3 ročníky jako jsou k mání a jinak ne. Sorry. Takže tenhle to muselo být 2,7, jestli měl 16 letý, tak to bylo 2,7 a botlovali to někdy jako v poslední době. No teď jsou nejstarší 15 letý, co vycházejí. No, teď 2,7, 2,8 a 2,10, tyhle 3 roky to dělali. A čo je teda, kedy to je Lochindal? Čo je aký rozdiel? 50 ppm. Nakouřeno, 50 ppm, přesně. Iba ten rozdiel? Akože průchlady na kouření? Mezi Port Charlotte a mezi Octomorkou. Port Charlotte má 40 a Octomor má 300 000, že jo? Jo. Milión. Ale zajímavé, že to tam nějak tak nevystupuje v tom. Ako je to možné? Prostě, že pri tých Charlottách to cítiť jasne a tu že je no. Zvláštne. Že to je single, jako to je jednotlivý sud, je to tak nějak... Já si myslím, že to je, jak si Andrej říkal, že prostě experimentují s těma sudama, že jo, ty Port Charlotte, to jsou míchají 5. přes 9. Tady to jsou fakt single kásky, bez změny, bez nějakého cask managementu. No dobře, povedal. Ďalej. Dvojka, vzorka číslo 2. To sme kde? To sme toto. Vysvetlite mi prosím vás, ako vzniklo z tohto Dial. Zkrátka. Dark Isla. Dial. Dark Isla. Tam si lidi myslí, že to je Dial. Netuším. Lebo ako... Hej. To nám musí vysvetliť Michal. Dark. Toto som nepochopil, že som si na tom lámal hlavu, ale nedošiel som na to. Ale dobre. Takže máme blended malt, 51,5%. To je 21. 19 ročná, 51,5. Jaký má to svoje jméno? Oni mají takový Ardna, divný jméno, ne Ardne Steel, nebo takovýho, když tam hodíš zoom, prosím tě. Kde to vidíš? Tu fotku, úplně detail na etiketu. Ne, tak nic. Jo, tamhle je dial, vidíš, napravo dole. Jakoby nad vocasem toho, uprostřed té etikety. Aha. Oni mají, každý rok on má takový nějaký keltský jméno, nebo to, tak tohle je dial. Jaj, že to jako, že čo, že... Aha, OK, vidíš to? Asi. Že 22 nebo 23 ročník byl 23 letý Ardbeg Olorosa, z Chimeneze. Aha, už tu na to vidím. Když tam máš seznam, tak 23, ten Kill Dragon, to je Ardbeg čistý. OK, tak už chápem. No, ten Arden styl, jo, ten je jaký dobrý, no. Ten nějaké keltské názvy, no. Grave. Scarabus, OK. Dobre, tak sme na to došli. No dobre, takže 19-ročný blended malt. Tak poďme to vyskúšať, čo to dá. Dosť alkoholový a víno výnos. Nepsali tam tam to veľmi akože pekne vodnelo, až trošku taká až sladká mesitosť mi tam. Môže byť.
Jo, je tam přesně, proto mi to chutnalo z toho nejvíc, protože ta masitost, prostě taková lehce sírovost No, s tím kouřem dohromady, tak mi to přišlo nejzajímavější a nejvíc mi to bavilo. hej. A já jsem Je to koukal, také meaty vyslovene. Také akože I ten telaté. cherry. no. A já jsem koukal ještě, jak jsem měl ten Scaramucci, tak tomu jsem dal taky 89 bodů, jakože fakt tyhle ty jejich blended malty z Isla jsou vynikající. No, Evers, no, ten má dobrý studiek. Je to také sladko-kyslé, že je tam taká... Bych se nedělal, kdyby to byl Lagavulin. No ináč, toto naozaj má taký ten... To môže byť nejaká Kalila s Lagavulinou, podľa mňa. No to je blended malt, takže musí to byť niečo ešte. No, však také, veď preto hovorím. Že toto sú taký profil, ktorý často býva pri sherryových Kalilách a Lagavulinoch, no. Že má to takú... Záleží aj teda veľmi od tých súdov, ale... Aha, tu sú 3 wine cask a sherry cask finish. Takže vlastne 3 súdy sa dali dokopy do sherry, ale... Tmavé čokoládové, mesité, sladkokyslé, orechové. Výborné. On nemá dobrý. Já se divím, že třeba ještě ta poslední verze není vyprodaná, nevím, jestli lidem docházejí peníze nebo tak. Tak asi to ľudia veľmi nepoznajú až tak. Ale no, jako Německu to hodně frčí, no, ale ono. Ta Seagrape Dragon? či ktorá? No, myslím, konec roku 2023 vyšel a... No, Seagrape. Já vím, že třeba ten 23letý Artback, ten si vyprodal asi za půl dne, no. Jenže tam se rozkřiklo, že to je prostě Artback PX a stál tenkrát necelých 400 euro. No ale to sú všetko aj tak blended malty, nie? Aha, to je single malt, nebo single malt. Do 23, ten nejstarší z nich, to je single malt. Ok, vidím. Ale oni to můžou být, tady to ještě můžou být teaspoon jenom prostě, jo, takže No. to je blended malt, ale... Ale áno, hej, to bol single malt. Tak ale pokiaľ oni nemusia akože teaspoonovať, podľa mňa tak asi by neteaspoonovali. On má neskutečný sudy, když se na něj podíváš, on tam má 50 letý Buna a ten dával někdy v roce 2021 za 1500 euro, byla prodejní cena, to možná 1200 euro, 50 letý Sherry Buna, tyjo, neskutečnou cenu tam hodil tenkrát. Ale toto je naozaj veľmi také mesité, kožené, tabakové, výborné. Pozerám na ten Octovulin, ale tak to nemôže byť Octomore a Lagavulin, ne? Môže. Podle věku se podívej. 19-ročný? Ja 19-ročný je, tak potom asi nemôže. Ťažko. To ne, ale mohl by mít, že jo, Port Charlotte a Lagavulin. Nebo si dělá z nás srandu prostě, no. No. Octovulin, no. Nebo když spojíš geografický Bruichladdich s Lagavulinem, je tam něco. Však a musí to byť dýmové všetko? Vieš, že nemusia tam dávať iba dýmové whisky do toho, však to mohol byť aj Bruichladdich iba. Ale z názvu, že Dark Side of Isla, by som čakal, že to bude peated. Tak, možno by si bol prekvapený potom. Ale hej, možno iba ale sherry, Dark no. Side môže byť aj akože, že sherry, hej? Že Hej, to byť. presne. No jo, to je pravda, no. Lebo to všetko sú ako tmavé sherry veci. Takže aj toto. No nič. Venujme sa tomu, čo máme tu na stole. Toto je pekné, no. Toto je naozaj také ťaľnaté, mesité, výrazné, super. A tá rašlina tam je... Vždy. Že? Že pit a sherry funguje väčšinou vždy. A že tá rašlina tam není až tak strašne dominantná, že skôr by som povedal, že dominantnejšie je to sherry a tá mesitosť a tá rašlina tam je tak akoby to doplňa celé. Takže za mňa toto je akože veľmi fajn. Ale tu nám napríklad prekvapilo, lebo toto som netypoval na 51,5%. Toto som typoval, že to bude mať okolo 46, že nemá to až taký veľmi dlhý finish pre mňa, alebo teda, že relatívne, no nečakal som, že to bude až takéto
takéto percentá vysoké. Ja to mám presne takisto. Vo vôni to bolo oveľa také Že? alkoholovejšie, ako v No. chuti je to také krémové, také pekné, akože zaoblené. Hej. Je tam aj také korenie trochu, korenisté, ale pekné. No dobre, poďme ďalej, nech si to prejdeme a potom už ideme druhé kolo. Takže ideme na 5, vzorka číslo 5, čo je vlastne tvoja, Roland. To je ten Kleinlish. Zazdielam. Tu sme. Takže vzorka číslo 5, Kleinlish, 23-ročný Bourbon Cask od The Whisky Cask Company, 53,3 z roku 2022. Batch volume. To je zaujímavé ináč, že to je single cask. Je to single cask? Ja. Pozerám, hľadám číslo súdu, či tam není. Asi ho neuvádzajú, čo? Aha, nie, neuvádzajú. Aha, no, single cask bottling, hej, dobre. Áno. Ale nepíšu číslo súdu, nevadí. Typické Kleinlish, ale dobrý. No, ukážme. Pozrime sa na to. Zase po tejto šeriovke dymovej, to je tiež taký trošku, že ideme proste niekam. Dáme si v puse blend, každý svůj. Tak toto Zvláštně, je jak to vynikne po tom blendu. Najednou je to takový je to dobrý, takový mě to najednou sedlo po tom předešlým blendu, tohle je taková lahoda hezká. To je ako keď si dáš posušiť ten zázvor, čo ti tak prečistí, akože vieš, že máš niečo veľmi výrazné a potom si dáš niečo také akože veľmi ľahké, no. Také čisté, no. No, toto je pre mňa čistý, ako taký kandizovaný citrón, zázvor, svieže, veľmi vanilkové, citrusové. Je také zelené jablčko. Chutí, no. To je neuvěřitelné, jak to skládání těch dramů po sobě, jak to může ovlivnit. Já třeba jsem to chutnal a nějak jako zapadlo to až jako za tu Bowmorku a za ten Laphroaig, co jsme už chutnali, Bowmorku jsme neměli. A teď najednou jako tohle, tady po tom, co jsme měli, tak najednou mě to baví moc, tohle. To jsem měl poprvé. Že teraz je to také osvieženie. No. Toto bude zaujímavé si s tým Lochinvalom práve porovnať, lebo to sú také podľa mňa porovnateľné vzorky. Že ten má větší volty, ten Lochinval, no ten to přebije těma 60. Ale teraz v tom Lochinvale viacej vystupuje drevo. Taká drevitosť. Svetlá. Ja tam mám teraz slaninu. Trochu slaniny. Je tam taká ľahká mesitosť, jemne. Takový, ale sladká, ako taká... Hej, taká vajíčkovo-krémová slanina. Toto je taký cukrík oproti tomu, ten Kleinlish. Citrónový cukrík. A teď chutná Lochinval mnohem líp, no. Potom. Je to hrozně nebezpečný, ta skladba dremu, no. To dokáže strašně. Takže preto si to nalievame takto a budeme teraz potom, keď to prejdeme celé, tak budeme skákať. Budeme blendovat. Takto. Ten Kleinlish je proste krásna, čistá, taká svetlá, veľmi dobrá whisky. Mne tam ešte veľmi zázvor v chuti hlavne vystupuje. Trošku také, že muškatový oriešok a to jablko. Ano, přesně. A ešte sme nespomenuli voskovitosť, keď sme u Kleinlish. Krásná voskovitost, to je přesně. Ale tuto je proste dôležité. Vieš čo, niektoré Kleinlishe a Brory vyslovene sa zdá, že áno, že toto je tá voskovitosť, že áno, že rozumiem, čo teda ľudia hovoria. Tu na to až tak veľmi zasa nemám v tejto. Taky ne. Že ne. Akože nejaký ten náznak, akože asi hej, ale nepísal som si, že voskovitosť tomuto, lebo mne to až tak tam v tomto nevystupuje.
Lebo v niektorých vyslovení to aj vyskočí, že áno, že toto je tá sviečka. Hej, že proste sa mi akože objaví proste sviečka mi zasvietí, že áno, že toto je ono. Možno v tej chuti trochu, ale skôr mi to čo možno niekomu evokuje ten voz, tak mne to skôr do toho zázvoru idem. A dost citrusů. Hej, citrus, zázvor, vanilka. A taniny tam sú také svetlé. A ten muškotový orešok, to je taký ten typický svetlý profil, ale taký dobrý, taký poctivý. Nie až tak vanilkový, podľa pre mňa, akože tá vanilka tam určite je, ale skôr do toho citrusu, teraz Lochinda skúsim. Lochinda má viacej vanilky. Tej krémovej, tej žltkovej, tej ako custard, čo je. Já jsem to teda taky žádnou voskovost neměl. Jako, V tom Clynelishi, hej? jako spíš jako taká minerálnost lehká tam je a s medem nebo s takovou vanilkou, ale tak jak si představuji já voskovost, jak byla ve starých Clynelishích, že to úplně obalilo jakoby jazyk a úplně ho to stáhlo takovou svíravostí, to tady prostě není ani náhodou. Presne to som aj vravel, že niekde to proste to úplne zasvieti, tu na akože nejaký ten náznak tam by som možno chápal, ale nenapísal som si toto, že do poznámok vôbec. Takže toto bolo fajn. Poďme si to ešte dobehnúť na ten... Teda ideme tu 7 ešte, ten Glenmarie? Áno. Máme to? Dobre. Ja to mám naleté už. Dobre. No, čo už narobíme? Aj, zítra homo fit, hej. Keď už tak už. Práve, že nie. No dobre, takže ešte zazdielam toto, posledné. Ideme na Glenmarie. Oni pekne teda. 91, 29-ročná, 52,3. Súd asi nezistíme, aký to je. Bourbon. Ale asi to bude bourbon, zrejme. Nebo hodně vyčpělej sherry sud. No, a teda Daily Drum. To je taká Daily Drum za 4 kg, hej. To sa mi páči, keď je Daily Drum za 4 kg. V pohode. Dalo by sa, ale toto mi veľmi sadlo. Taká pekná ovocnosť, taký medík. Čo tam mám? Citrus. Ananásu. No, tu cítiš, že je to také staršie. Takže že je tam taká, už sú tam také tropické tóny, ktoré pri mladých whiskách nemáš. Presne. Ten ananás dáš úplne, úplne perfektne. Not bad, not bad. A med výrazný. Med. Je dobrý. Je výborný. To je dobrý, no. Med, hodně medu. To. Jak říká Zdeněk, ušlechtilá zatuchlost. Ale ta tam není úplně ale to je takový, má tu definici na tu starost, takovou ty knihy a takový. Jo. Vím přesně, čo ty myslíš. Já jsem tam měl ještě takovou trochu síru na vůni. Tomu jo. Nevím, odkud se tam vzala. Ale právě, že ten závěr, že mi dost hořknul, že byla hořká ta whisky, tak mi to prostě hodilo dolů, já ty hořkosti nemám rád. No, ona je dosť korenistá podľa mňa, hlavne v chuti. Ale také, že biele korenie tam je dosť výrazné. A tam mám na možno závěr... ten muškatový orešok, ako bol v tom Clynelishi, len tu je ešte viacej výrazný. Bílej nebo něco takového na konci a až do hořka, jako se to láme. Ako chápem, čo myslíš presne. A mně nepřijde, teda. No, jako jo, lehce jo, no, máš pravdu. Ale takový jako příjemně, že to není, že by to kroutilo. Je to vlastně něco jiného. No, mě už to kroutilo právě v chuti a pak to přišlo i do závěru a úplně to uzavřelo tu whisky. Jako... To už bude asi sud, ne? Jak je to prostě starší. Nevím, nebo to může být jako, že destilátem, že byl rychle tažený, že jo. Mne to príde, to čo popisuješ, ja ako viem asi čo myslíš, ale ja toto mám vyslovene, že ako korenistosť taká, že celkom intenzívna a to je ako
Toto cítiť pri starších bourbonových, že ako by to boli také tie svetlé taniny z toho súdu, podľa mňa. Mhm. Že nie je také tie horké, ako keď máš pri sherry, ale keď máš bourbonový súd, už taký viacej vyťahaný, teda až vyšší vek, tak tie taniny sa takto korenisto akoby tam prejavujú v tým ako zázvor, to biele korenie, ten muškatový orešok a takéto. Že má to svetlý profil, že nie je do takých tých tmavých, že klinčeky, škorica, čierne korenie, nové korenie, ale že skôr do takých svetlého korenia. Ale je to také štiplavé jemne a horkasté, ale suché to je v tom finiši. Jo, suchý až, no mě to až zhořklo, no. Až také, že také zvieravé trochu. Že si to až tak potom to záver tak jemne stiahne tie ústa. Ale je to také... Jako mi to přišlo strašně rozhádaný. Ze začátku se napiješ, je sladoučka a pak přes kyselost jde do takového hořka prostě, jo. Že nemá takový profil, je to taková whisky jako nečitelná, rozhádaná. Keď si teraz voči tomu dám teraz ten Kleinlish, tak ten je zasa proste cukrík. Úplne, že mi napadne. To je taká čistejšia. A je takový přímej, ale možná víc příběhů ti dává ta Glenmory. Že to je takový, jak říká Jirka, že to je takový rozhádaný, ale ono to může být naopak takový jako pestrobarevný. Ale víš, já třeba beru vrstev na tou whisky, když se ti jakoby ukazují různý prostě jakoby vrstvy, ale ne na základních chutích, jo. Když ti přichází sladká přes kyselou do hořký, tak to není po mně vrstev na... Že není to vyvážené, že ti tam príde, že ten balans tam akoby chýbal v tom. Jasně, já mám pravdu, já rozumím. Lebo ja som tieto dve mal v dvoch rôznych flightoch a pozerám, že som im dal úplne rovnaké hodnotenie, ale teraz, keď mám za seba, tak mám pocit, že ten Kleinlish možno uprednostnil, lebo je taký čistejší. Mi príde taký... Abych si vzal Glenmory, no, protože já prostě nemám rád Kleiner. Ja som mal ináč strašne veľa vzoriek, takže 88-89, že tam... Počuj, ja som z týchto, čo sme teraz vybrali, mám 80, akože hodnotenie, čo som dal predtým. 89, 89, 92, 91, 88, 88 plus, 88 plus. Toto boli také akože že veľmi vyrovnané veci. Áno. Ale teraz mám pocit, že... No, ten Glenmary je ako keby, má dlhší finish, podľa mňa, výraznejší. A zaujímavé je, že on je vlastne slabší alkoholovo. Ten Kleinlish má... A nie, je silnejší. 53,3. Nie, slabší. Glenmary je slabší. Áno, Glenmary je slabší, ale pri tom, že je slabší, ale že mi akoby ten finish je taký výraznejší, korenistejší, dlhší. Je tam sedí jich 88 z whisky base u toho Glenmary, jako asi bych tomu víc nedal. Ten Kleinlish mi príde taký trošku možno vyváženejší v tomto, ale počkaj, idem teraz na ten Lochingal, schválne, ešte trochu mám. Jaj, to je paráda. To je Víš co, jestli to nebylo tím, jak si Jirka ptal, proč je tak vysoko, že ho má lidi si ho dali jakoby pítově třeba nakonec, a když vidíš, co ti ta pusta udělá teď po hodně ochutnávání. Já jsem ho ani jako neměl k pítům nebo tak, já jsem to... Počkej, já se můžu podělat, to jsem ho měl v řadě. Morej, teda Lochinál 3. Jako je pravda, že mu to sedlo, že jsem ho měl vedle Kleinlish, Laphroaigu, co tady bylo? Jo. Jednička, to tady u mě není, to mi chutnalo taky. Jednotka bol Bowmore. Jo, tak ten mi sednul, no, tak tam byl ještě Bowmore do toho. Ten mne práve že nesednul vôbec. Ako teda ne, že vôbec. Ten bol jeden z najslabších vzorek pre mňa, ten Bowmore.
A ešte Johnny Walker. Lebo... No. Špatný, no. A ešte ten Aran ma nejako zase veľmi neprekvapil. To... Ten byl úplně nejhorší Aron za mě. Tam jsem cítil, jak to říká Vašek Rout, prostě hnůj. Ten ma sklamal, to som čakal viacej, a ešte ma až tá Kalila až tak veľmi neuslovila tá 16-ročná z Dennyho. Ale Aran mi prišiel celkom taký ovocný. To byl ten White Stack. Mne prišiel taký dosť mladý. No, Ako mladý, veľmi mladý, ale No, akože celkom taká pekná ovocnosť mi tam vyšla. No. Akože áno, to mám aj ja, ale... Dřevo, hnůj, lak, taniny, hořkost, zuby. Tě láká. Ňam. Konské sedlo. Ale čo mňa veľmi prekvapilo napríklad, lebo tým, že som bol naslepo, mňa veľmi prekvapil ten famous grau 30-ročný od Izzyho. Ten bol... Hej, ten aj mňa. No, ten bol dobrý. To bolo pre mňa úplne že veľké prekvapenie, lebo to bola super whisky a... Co to je za číslo? To bola 4. Jo, Tak to ma veľmi teší. Čau, Izzy. Vítaj. ale on je to blended malt, že jo? Je to blended Blend? malt, áno. Je blended malt? Je to blended Áno. malt. 30 Tam bude Macallan, Highland Park a Glenrothes. Ty vole, a ja si je pozerám, Dúfam, že... Podľa mňa je tam toho Glenrothes strašne málo, chvála Bohu. Jo, přesně. A že to není možné, a to som si nevšimol, a že toto není možné, to je blend. Že to, ešte mám poznámka, že toto vôbec nechutí ako blend. Andrej zníži hodnotenie dneska. Ale já jsem v něm měl i trošku jako popel na to, z toho Highland Park. To bude Island, no. Kolik to má ABV? 46? 43. To je škoda, protože je fakt lahodná, ale chtěla to trošku víc. No ale ako mňa to ľúbilo veľmi. Mne to prišlo, že na 43 to bolo super. Akože, Na 43 je to super, jenom prostě ty. To bolo super, ako mne sa to veľmi páčilo. Je fakt dobrá. Je takový trošku old school efekt. Fakt dobrý. No. Ja mám, že very nice old school sherry. No, to sherry tam bolo veľmi výrazné. Hej, tmavé, slívky, sušené ovoce, hrozienka, perník, mliečna čokoláda, karamelka. A toho by se dalo vypít půl lahve. No, presne. To bolo také, že to bolo super správne whisky, lebo dokáže to vlastne aj skúseného človeka zaujať, ale pritom sa to super pilo, ľahko. Že to nie je ako ten Redbreast, ktorý je akože bombastický, ale nevypiješ toho veľa, lebo je to proste strašne tanické, výrazné. Ale bolo to ľahko pitné. Ako nebolo to ľahko. Profilovo to bolo ťažké, tmavé, ale bolo to ľahko pitné. To sa mi akože veľmi páčilo. No. Poďme si to ešte teraz prejsť. Hovoril na ten starý Lafroig 10, že to bolo strašne piteľné. Proste taká kombinácia ovocia. Poďme na to. No, idem teraz na ten Lafroig. Poďme si teraz možno také páry spraviť. Ja si teraz ten Lafroig s tú Lafroig 18 s tou 30-ročnou Ailou skúsim teraz zobrať zasa do ruky, čo to povie. Redbreast dávam úplne zvlášť. Redbreast je úplne neporovnateľný s ničím. To je kategória sama o sebe. S Johnny Walkerem. Ale z opačnej strany spektra. A on ten Johnny Walker nebyl úplně špatný, akorát v této sérii prostě tam Ne, on nebol zlý, len proste bol... To byl hezky udělaný blend, ale... Tak. Mě hrozně voní, ale potom mám hroznou hořkost v chuti. Presne. Ale on bol akože dobrý, len tá cena, no. Jako nose bych mu dal 90 fleků, ale potom... Měli jste někdo ten, jak něm byla Brora? To byl nějaký 2.19, 2.20. To byl Blue Label s Brorou. Ja aj to som počul, ale nemal som, no. Aj to som zachytil, že to boli... Mě zajímalo, no, jestli, ale ty, jako jestli tam prdnou 10-20 litrů Brory. Za ležičku. Sa mi tie profily vyrovnali u toho Lafy a 30-ročnej. Ešte raz? Že sa mi tie profily celkom vyrovnali, že obidve mi prídu teraz dosť ovocné. Lochina se hodně zlepšil. Kolik stojí ta Izzyho flaška? Ten 30-letý. Aukcíkon 200 liber.
ten Famous Grouse pozerám. Veľa. No, akože v nejakom singapurskom najlacnejšie za 413, ale potom 500 v Polsku 550 a average value 762. Když se budeš hodně snažit, tak na aukcích ho seženeš po 200 liber, kolem 200 liber. Jako, já si říkám, že tohle by měla být taková pěkná flaška za 200, za 150, za 200, jo, prostě. Ale pozerám, že to je 2005, to je stará, to je z roku 2005. Áno, to je staré vydanie, Preto, no. To má úplne zhrdzavený ten dekel a ani to nešlo vybrať von. No, to bude tým, no. Lebo tam reálne sú aj nové, ale to by zase bolo možno zaujímavé vidieť, kam sa tá výska posunula, vieš. Že ako sa to robí dnes a z čoho sa to robilo kedysi. Ja som si tam všimol, že aj majú nejaké iné verzie, že táto je tá Dark Blue a potom mali nejaký, myslím, že... A mě chutná moc teda ten Famous Grouse, tam je přesně cítit taková ta, jak já jsem teďka otevíral ten Dewar starý, ten Ancestor nebo i ten Glenlivet starý v těch 80. letech, tak to je přesně taková ta... Je to tam, no. Taková ta starost, jako poctivost, taková ta olejovost, nebo nevím, jak to povědět. Aj. Neumělost. No, ale... No. Nevyčúranost, možná. Z tých dvoch, ten Lafroig a ten 30-ročný Ayla, čo by ste si vybrali? 30-ročná Ayla. Lafroig. Lafy. Je ten Lafroig asi. Já si tu Aylu, teda 30-letou. Ja som tak na vážkach, akože pre mňa sú to iné whisky, ale trošku mi tá 30-ročná Ayla teraz, keď tak ochutnávam, v tom závere príde taká trošku akoby tá minerálnosť, než tam trošku mi tam, ako nie že vadí, ale ten Lafroig sa mi akoby ľahšie pije, mám pocit. Tak ako... To by šlo vypít mnohem víc na množství, že takový No, jakoby pitelný. Že tam mi príde To je taká... takový prokousávací, jako. Tak, tá 30-ročná Ayla je náročnejšia whisky a komplikovanejšia. A ten Lafroig je taký akoby možno trošku priamočiarejší, ale ako obide sú dobré, no. Len pozerám, že jak si tie hodnotenia opravím, lebo tej 30-ročnej ale som mal až 91 mínus, ale to trošku asi znížim, lebo to sa mi už teraz až tak veľmi nejaví. 90 plus. No a ten Lafroig, ja som úplne prekvapený, že ten Lafroig kúpil v Inde, to mi vtedy písal, že on bol niekde na nejakej dovolenke niekde, kde to bol, niekde, ja neviem, na nejakých ostrovoch, neviem, či niekde na Malorke, alebo niekde v nejakej takej. A že tam nové v potravinách, že hen, mi ho poslal fotku, že hen, že tu. A že kupuj, že koľko ich tam majú. A za nejaké normálne peniaze ešte, čo to stalo kedysi, že to človek niekedy narazí na týchto ostrovoch. Takéto. Tak, že pritom taková blbosť, da vidíš, že Core Range 18 a jaká perfektná. Ale já jsem teď měl poprvé 25 v tom flightu od Patrika, o víkendu jsem si to zkusil a tam mě dostala, já jsem to nečekal. A strašně mě sere, že jsem mě v Libii nekoupil za 350, 25, tyjo. A to máš to ještě s tou čiernou etiketou, či s bílou už? S tou bílou, tohle bylo 2022, ale strašně dobrý, jo, jakože to je prostě, ten pít je třeba neintegrovaný od pryč a bylo tam tropický ovoce, bylo to dobrý. To už je o něčem jiném, hej, to už je úplně jiný to jako je to orange, sice cast strength, ale fakt mě to dostalo, no. Budu jí hledat za rozumný peníze, protože to je fakt povedená whisky. Veľa šťastia, no, za rozumný peníze. Je to. Já mu tam dával tu 32, ale to bylo jako to nebylo úplně ono. Ta 25 byla jako lepší. Hele, u mě ta 32 vyhrála asi o bodík na tu 25, ale když jako srovnáš poměr cena kvalita, tak ta 25. No, přesně, prostě, to byla to. A ta 18 se jako stojí prostě 180, tak je to nechutný, ale je to dobrý. Cena je nechutná, no, to je jako normální dneska.
Teraz by mala výsť nová. To máš normálnu 18. cenu Glen Rote z 18-ročného. No jasný. No nekup to. No ten má... Čekám na redesignu u Lafroigu. Do skrinky. Ježiš, ten Lochindal teraz, jak ho zdal, to je úplne úžasné. Vždycky, neviem, tomu asi zvyšujem hodnotenie, lebo ja ako náhle si k tomu privoniam, tak proste, že mňam, toto je... No, už chápeš, prečo to je u mňa vyhralo. Toto je moja šálka kávy, no. Toto je super. Teraz ide úplne do ovocna. Presne. Ještě na těch voltech, který se netvářejí, na těch 60, je to takový, jakože... Ale v chuti je to cítiť. Ale vôňa. Chudí cítiť, hej. Mne to ináč prišlo podobné ako ten fakt, jak ten Daft Mill. Ten mne ináč popravde ešte viacej bavil, ten mňa akože strašne sa mi páčil, ten Daft Mill Ralfiovský. Ale veľmi podobný profil. Tiež taká tá krémová vanilka. Já mám asi 4 nebo 5, no, Lochindálu, tak bych se teoreticky dal tasting někdy udělat, no, ale... No, super. No zostanú ti teraz, že bobchám si nos do toho Redbreastu. Ty kokos, toto je... To je proste... Keď si človek privonia k tomu Redbreastu, mne sa vybaví taká tá, vieš, v nejakom takom luxusnom hoteli, taká tá fajčiarska miestnosť, taká obložená tými proste s tými koženými nábytkami a s tými knižnicami a to proste... Mne to teraz prišlo také lesné plody jam. Áno. A černice Uh-huh. a tie čierne rybezle, to úplne také tmavé, tabakové. Ako to je úplne nádhera. Ten mentol je tam strašne výrazný v tej chuti. V závere. No. Len to, že vypiť sa, toto není nejako, že moc na nejaké, fakt, že jeden pohárik a máš dosť, lebo to je intenzívne. Ale paráda. Proste cítiš v tom nose, že to je veľmi pekne vyzretá whisky. Paráda. Čo tu ešte máme? No, já se s váma učím. Díky moc. Taky díky. Mějte se, čau. Čau. Díky, čauko. Ahoj. Teraz si dám ešte tú Dark Side of Isla. Tu dial. Pripomína mi to trochu teraz na nose také, poznáte také tie arašidy, ktoré sú obalené v takom tom korenistom, také koste korenistej, také paprikovej. Také zaudené. Sladko kyslé. Teda by som naozaj typoval, že kľudne tam môže byť ten Lagavulin a asi s Kalilou v tomto. Že to je presne taký ten profil, čo v tých sherryových Kalilách a Lagavulinoch cítiť. Taký mesitý, kyslastý. To príde dosť také štiplavé v nose. No, taká papriková kyslastosť. Je to ale pritom ako relatívne také, že priamočiare, že máš tam vyslovene tú kombináciu tej rašeliny aj toho sladko-kyslé sherry. Ale je to ako pekné, no. Aj s tou mesitosťou. No a teraz, keď sa ideme na tie posledné dve, ten Kleinlich a ten Glenmarie, to je zasa úplne skok do úplne iného teritoria. No to... Je to akože, je to dobré, keď človek zasa má v tom flighte aj ako rôzne tie štýly, lebo... Kleinlich tam je taký dobrý.
Povedz sa, Roland, povedz sa. Jo. Dá se, no. To chutí. Ten Glenmar je horkejší v chuti oproti tomu Clynelišu. Ten je skôr taký kyslejší a svežejší. Jaký je ten Glenmorangie? Že horkejší mi príde v chuti. Jo, horčejší. Ten je A strašne korenistejší. on tak strašne dobre voní, ale mne sa tá whisky vlastne v chuti vôbec nepáči. Akože nehovorím, že keď mi ju niekto nalial, ja ju vypijem, ale pre mňa bolo vlastne strašne sklamaním, ako dobre voní a ako zle chutí. Že v tej voni ten ananás, med. Ona je strašne ovocná, ešte aj to som to skúšal, keď sa to rozkvapká, ešte je to super, ale vlastne tá chuť je strašne horkastá, úplne veľa alkoholová, ani tomu nepomôže tá voda, skôr si myslím, že sa horkosť zintenzívni. Je to presne, jak aj Jirka vravel, že tá chuť nie je úplne ako keby vyvážená. Ty tam potrebuješ balans tých základných chutí. A ona síce je veľmi pekne voňavá, príjemná, ale naozaj tam ten záver je taký horkasto korenistý, že není to úplne akoby tá harmónia, že trošku ti tam, je tam trošku akoby... Ale je sranda, že ten nástup je ešte celkom taký sladký, mi prišiel. To je ešte také príjemné a až potom postupne akože nastupuje tá horkosť. Ono to v tom závere to presne ide do toho. Takže... Mne ešte potom, ja som to nechal asi pol hodinu stáť a ja som si dal ešte niečo medzi tým a mne to prišlo potom ešte viacej horkasté. Že proste, že to tomu nepomohlo. Že vlastne, že keby sa to viacej otvorilo, že to bolo viacej sa to chytilo. A můžu se zeptat, máte ten Glenmorangie, já moc si chci, jako 2-3, možná jsem ochutnal, ale máte nějaký favority, který jako, nebo pamatujete si na... 25 je výborná. Ale oficiálna, akože normálne oficiál bottling. Aha. Oni majú Glenmorangie skôr, ten základný koreň, že je taký skôr budgetový, že oni majú tie nasky a všetky tie finishe. A teraz potom majú... je to 12, 18. Teraz majú oni ten warehouse, čo majú tú edíciu, tak oni to teraz mali len pre UK, ale tie nové už budú dostupné všade. A tam je Unpeated, 13-ročná Rioja. To je neuveriteľná whisky. To je neuveriteľná whisky. Okay. A potom majú pítovanú, ale tá je len Rioja 18 mesiacov finish. A to bola vlastne strašná škoda, že som to mal naopak. Že keby som mal tú dymovú najprv, tak je skvelá. A potom máš tú nedymovú, čo je celý čas v Rioche, úžasná. Ale mal som to naopak a vlastne pri tej pítovanej som si povedal, že ty vole, toto mohla byť jaká dobrá whisky, akurát by nemohla byť vedľa tejto. No toto je tiež vec, čo spraví, no. A kolik to má Easy 46%, nebo to je? Ne, to je sudovka. To je sudovka. Ne, počkaj, 48. Počkaj, pozriem sa. Niekde to tu mám v telefóne. Oni hlavně ve Francii prodávají, ne? Glenmorangie, jakože... Áno, tam je to populárne. Ako presne, ak ste hovorili, to je také budgetové, niečo jak Loch Lomond, ale mne tam vždy v tých core rangeoch niečo vadilo, proste v chuti, že niečo jakýby chybové, alebo neviem. Já mám právě asi 2 nebo 3 tyhle sudovky od tohle čorná Glenmorangie, který jsem ani neodevřel ještě, takže to jako přijde na to, tak proto se ptám, jako jak, že to jedna je 27, myslím, že a další je nějak, no to pak. No, Izzy, povídej. Tak sudovky sú to. A prepač, to není to. To je 2015, to je dokonca iba 8-ročná celý čas, ten Rioja Cask Matured. A úžasná whisky. Kolik za to chtějí? Chceli za to 87 libier. A tá druhá je 2012 Rioja Cask Finish, tá pítovaná, za tu chceli 95. Ale určite doporučujem tú 8, akože úžasná. Naozaj ako... Oni tieto single casky majú veľmi dobre niektoré naozaj, že to sú také úplne, že iný level. A toto sú není single casky, toto je akože small batch, to sú... Je to small batch? Aha, lebo oni majú tie masters nejaké tie... Nie, warehouse release.
keď sme boli aj v Londýne, tak mali 3 warehousey. Manzanilu, Amontillado a ešte niečo. A to neboli singlecasky? Počkaj. Nie. To sú small batche, toho je veľký No. nákup. Je, tak potom ja myslím iné. Ja myslím tie Master Distiller Selection, čo sú tie private. Potom majú oni aj pekné 21-ky. Majú 21-ku aj Portwood a 21-ku aj Madeiru. Že nemajú rovnaké 21-ky, že sú dve iné. Tak som ich mal dve vedľa seba a boli naozaj veľmi príjemné. Ale, hovorím, najlepšie boli potom tie Tier Warehousey. A to bola vlastne 2014 Oloroso, to má 60,5. Potom Amarone 2010, to má 55,4. A potom Amontillado 2013 a to má 57,5. Lebo teraz, keď sme tam boli, akože nemohol som si nedať, mali tam v bare ešte 33-ročný Cutty Sark a mali tam ten Glenmary Mastery. Takú nejakú zaujímavú flašku. A to má aj označenie veku, to Mastery, či to bez označenia? Nemá. Nemá? 30, to je hustý, jo. A to bolo výborné, to ako fakt. No věřím, že to bude dobrý. 33-ročný Cutty Sark bol výborný. On Cutty starý, jako je fakt dobrý. Tak tieto staré blendy vedia akože spraviť dobre, no. No a tu je v tom, počkaj, tu mám odfotený ten Glenmary Mastery a k tomu je taká to je 1000 fľaš, fľaša stála 850 libier. Má to 52,3 a je tam, že marriage of 5 casks across the decades, the oldest from the 1970s. A bolo to, že created to celebrate 120th anniversary. Vidíš to. No dobre, pani, poďme to nejako uzavrieť, toto, nech to máme, nech nemáme príliš veľkú nahrávku. Takže ešte máte niečo na lete z toho flightu? Ešte vám zostalo, alebo už ste dopili? Dopito. Ten Klein sa mi pekne celkom otvoril teraz, ako. Jo. Ten mi akoby tým časom, presne ako aj Easy vravel, že ten Glenmary sa mi skôr akoby časom, že vôňa je super, ale Klein je lepší, no. Tá chuť v tom finiši mi ide trochu dole. Že není to až také, akože je to stále dobrá whisky veľmi, len keď sa pozriem, že čo to stalo. Tá fľaša, no, okolo 400 €, tak to je akože celkom dosť. Že to za to nestojí, takže tam trochu znižujem známku. Ten Klein je podľa mňa veľmi pekný, čistý za mňa. Ten je strašne zaujímavý, on má také vlastne absolútne netypické arómy v sebe, úplne... No. Že proste nejsú typické pre whisky, by som povedal až. Tiež tam cítim som taký ten vyšší vek, pekne. A mne to príde vyslovene, že pekná, čistá, príjemná, ale nie akože jednoduchá whisky. A ten Lochinval je pre mňa úplná, že paráda. On tiež ten Lochinval lepšie podľa mňa vonia ako chutí. Že tá vonia je úplne že fantastická. Ale chuť tiež, ako trochu si to treba zriediť, ja som si to potreboval trošku zriediť, ale z týchto troch, keď si bereme, lebo to sú také porovnateľné vzorky, ten Lochinval, Clynelish a Glenmary, tak ten Lochinval je asi pre mňa asi najlepší, druhý bol Clynelish a ten Glenmary asi tretí. Mne sa ten Clynelish páči, ale ten 19-ročný od Miša, to mám obod lepšie. Ten Dark Side of Ale? Áno, Dark Side of ten 19-ročný. To mám obod lepšie. Tam je proste to sherry s tým dymom proste sadlo. To je, no, tam je sladšie sherry proste. No, alebo či to víno je sladšie a to sherry je, neviem, proste. Tam tá mesitosť je dosť ako taká výrazná. Je to výborné, to sa mi veľmi páči. Akože ne, že by som teraz... Ja aj porovnávam s tým Lochinvalom. Že od toho Lochinvalu to mám obod lepšie. Takže od toho máš lepšie? Ale ten Lochinval je ako výborný. Nechádzam teraz na to ešte Ailu 30-ročnú, čo mi zostalo kvapka. To som ešte
od Dušana, tá bola tiež akože veľmi dobrá. No. Ale zatiaľ v tom hodnotení mám Kalilu najlepšie. Fakt? Aha. Tam mňa akože trošku, Neviem, akože bola fajn, ale počul nejak ma som, ale nebavila. pre mňa úžasná. A druhý mám ten Kleidlish, tomu som dal 95 bodov. Ako zo všetkých vzoriek, čo si... Zatiaľ som mal 6. Aha, okej. 7. Tak zatiaľ to vedie Kalila a druhý je Kleidlish. Tu Kalilu si teď nalejvám zrovna. Ja som mal, ale nemal som túto. Vlastne ja som mal tú Fesh Ile. Ja som mal vedľa seba v tom Johnny Walker House 3 Kalily vedľa seba Fesh Ile, tuším, 2014, 2016 a 2013, či ja neviem, to je jedno. A to bolo úžasné, to bolo akože super to mať vedľa seba. Proste každá z nich by bola víťazom degustácie pre mňa, ale výborné to bolo mať vedľa seba. Keď som toto chytil, hovorím, ty vole, to je tá, čo som mal, ale není. Je to, lebo táto je nejaká špeciálna, tá, čo Zdeny dal. Ona je... Ja ne, toto je 2020. A ešte je to, že Personally, Selected, Distillery Manager. A jo. Dopíjam ten Lafroig 18. To si ešte nemal, Izzy, Ne, nemal. No. To je tiež úplne akože veľké prekvapenie. To som zvedavý, no. No. Tak akože som zvedavý na všetky tie whisky, no samozrejme. Ako to sú všetko super whisky. Toto keby bolo s hocičím iným vo flighte, akože s niečím viac basic, to proste... No, nedal som ničomu menej ako 85, pozerám. Čo mal ten Aran a ten Johnny Walker. To boli dal som si teraz ten Johnny Walker, keď ste o tom rozprávali, a to je taký chudobný príbuzný, no akože je to smutné, ale proste to je nefér. Akože nie je to zlá whisky sama o sebe. Áno, ale presne, problém je to, že toto by si vypil pol fľašky za večer. No. Ale pro Diageo to není problém. Ráno by si sa dogrcal z toho účtu, no proste. No je proste, alebo by si povedal, čo všetko za toto som mohol mať. No ale radši bych vypil půl flašky toho tvýho. No. Famous Grouse. Jo, určitě, no. Tak, no. Určite, to je jasné. Ja som v podstate aj veľmi zvedavý, ešte vlastne mám niekde doma, však keď som tam dával do toho oného, tak ja mám tú 29-ročnú tú Grandsku. A ja som si vlastne dlhé roky myslel, že vlastne tá whisky neexistuje, že to urobili len, keď oni urobili tú sériu vlastne tých akože kvázi tabulky prvkov, tak tam bol ten Oxygen, 8, ja neviem, Carbon, 6, potom tam bolo niečo a potom tam bolo, že Copper, 29. A ja som si myslel, že tá flaška je len vyrenderovaná. Ja som sa proste s ňou 5 rokov nestretol, nikdy som ju nevidel, nikde proste one. A potom som došiel, je v Prahe, je tá whisky reštaurácia muzeum a tam bola tá fľaša na polici. Ja som na ňu pozeral a hovorím, neverím. Ale tam som dal prednosť 30-ročnému Katy Sark, lebo tam tiež mali. Tak to som si dal, že som si hento nedával, lebo už som ju mal tú fľašu doma. Hovorím, tak nebudem si ju tam dávať, lebo však aj tak ju budem chcieť otvoriť niekedy. Takže som vlastne na to zvedavý. No. A ten Bamor, to je jednička, to je taky skvělá. To som zvedavý. Od Dominika, tam nejako osobne nejako veľmi neoslovila, sa priznám. Ale teba v poslednej dobe Bowmory je všetky tie staré, čo mne tak strašne chutia, tak vlastne ty rozmýšľaš, či ti vôbec chutia, alebo že či sú také zlé, alebo že... Ja v tých Bowmoroch starých mám väčšinou takú levandulu nejakú zvláštnu. Áno, to jsou ty blbý roky, ale oni už se teď probírají a mají jakoby dobrý, jo, že třeba co máš ročníky 2005, 2010, už tam je zase ten Tropical Fruit, oni se spravili. No, len toto je 89, no. Ale tu není levandula v tomto. Ne, ja to mám... nebola levandula, nie. Ja toto nebola skrytý... Lebo to je strašne výrazné, keď je tam levandula. 23, čo mám, tú fialovú, tá, čo je tá letišná edícia, tak v tom je strašne levandula. To je úplne, to je normálne, aké by si sedel pri tom kriku.
A pil dymovú whisky vedľa toho. Hej, že tam je strašne to... Tu na to nebolo, ale toto ma nejako veľmi neoslovilo, lebo mi to prišlo také nejaké, ako... trochu, Také čisté minerálne mi to prišlo, že také... To Takže to áno, zkus teda teď. minerálnosť mám ja poznačenú, A ale... morskosť, minerálnosť, také... Proste také čisté. Dej si to, Rolande, a vsadím si, že tam ucítíš tropical fruit. Bourbon? V tom je v té jedničce. Ja som tam tropical fruits nemal. Ani ja som to nemal. Ja som tam mal práve tú minerálnosť, herbálnosť a trošku takú akože slanosť, ale inak ma to nejako veľmi neohúrilo. Ja, dajte si ešte ten Redbreast, ešte keď máte. To je 11, ne? Koľko je 11? 11, áno. To je úplne, že... iný svet. A to je lekvár. Ten je... Je úplná paráda. No krásne veci naozaj, že ako Tak, toto, čo sme mali dneska, tak... Lekvár v starom súde. No, Mm. lekvár s drevom a s korením. Perníkovým. Taká úplne, že keby si chcel robiť sladkú barbecue, nejakú omáčku úplne, alebo pac na to, že... Krásne. Ale teraz, jak som si nalil ten Bowmore. A čo? Mu to sugeroval. Asi mi to sugeroval. To tropické ovocie? Akože... Ty si, jaký je v tom Chorvatsku? Nie, práve som dorazil. Už si sprátky, jo? Tak, 10 dní stačilo, treba robiť Dobrý, niečo. dobrý. Keď sa mi ešte na jednu dovolenku, musím niečo robiť. Jasne. Ja som tento Redbreast už niekedy mal. Mali sme ho spolu vtedy, no. Aha, to sme mali spolu už. Áno, to sme mali aj 127 vtedy. OK, prepač. Tak tomu som dal 94, áno. A aj z 27... A to sme si dali vtedy, keď som donesol tú 27, tú port to port. Áno. V tom flighte sme to mali. Áno, tam, kde sme prišli na to, že poznáme aj zlý Redbreast. Respektíve, keď je v blbom flighte. Áno, tá sudovka, čo bola tá. Ten small batch. Áno, ten prezident. Že vlastne mali sme s Andrejom taký Redbreast small batch pre Ameriku s takou bledomodrou etiketou. A on, keby bol vlastne v nejakej degustácii veku daného, alebo ne sherryoviek, ale dajme tomu írskych visiek, tak on by bez problémov vyhral. A mali sme ho v tomto, a sme povedali, že to je slabá whisky. No. Ale to je presne, to je ten kontext je veľmi dôležitý. Proste, my sme si to medzi to dali a povedali sme, tak toto asi není ono. No, lebo to sme mali 27 B4, potom 27 Dreamcast Port to Port a potom túto 22 sme mali. A k tomu bola tá sudovka, tak tá bola akože úplne, že niekde inde, o ničom. Ale táto 22 v podstate bola u mňa, tu čo má teraz tu tak tá u mňa bola na úrovni toho Dreamcastu 27-ročného Port to Port, ktorá je akože whisky za nekonečno peňazí. Tak. A táto 22 pre mňa bola teda rovnako dobrá, že čo stojí tá Port to Port. No, 1500 € za politrovku. Tak. Ze střílivostrejma. Tak. Ale 27 stále klasická vyhrala ako u mňa. Áno, a už ako by dvoch. No, hej. Ale super, ako tie Redbreasty naozaj, že to je úžasné. Dobre, a tieto si mal aj s tým ríšovým Danvillom vedľa seba? Nie. Počkaj, teraz v tomto? Pozriem sa, či som to mal, lebo mám to tu vo viacerých flightoch. Lebo však Ríšo dal ten 21-ročný Danville, ten single cast, tých 50,5. Či si to mal vo flighte vedľa tohto? Zhodou okolností, ja som to náhodou vyberal, náhodne, ale zhodou okolností pozerám, že mal som to vo flighte s tým, hej. A ten mal okolko bodov kam?
ten Redbreast mal 92 a ten Danville mal 88+. Plus. OK. Dosť rozdiel. Ale akož výborný Danville stále, ale ten Redbreast bol teda akože inde. Bol teda, hej, bol lepšie. OK. Ale pozerám, že presne v tom flighte som rovnako mal aj ten Famous Grouse 30 a ten som hodnotil ešte obod viacej ako ten Danville. OK. No a potom som tam mal ten Aran a ten bol úplne že najhorší z toho. Ako z celého toho setu? Hej, ten bol najslabší. Ako z toho flightu alebo z toho celého setu? Z toho flightu a v podstate jedna z trom som dal, z celého ako setu som trom dal 85. To bol ten Aran, potom ten Johnny Walker a potom ten Bowmore. To sú pre mňa tri akoby najslabšie. OK. Z celého flightu, ako čo mňa, ako nie, že by boli zlé, ale mňa ako osobne najmenej zaujali tieto tri. A vás chalani? Tri najmenej, čo vás zaujali? Já mám za sebou teprve 7 vzorků, takže... Ich to 7, si hej, na tom no. tak, jak ja, dobre? Já jsem taky to Myslím si, ale že nechcem Maja uraziť, ale myslím si, že ten Johnny Walker bude mať každý v tej poslednej trojke. Akože teda... Tak ale on ho nevyrábal, hej, akože on keď si povieš tú cenu, tak tá cena naozaj tam akože akože je v pohode. nie, ja akože však hovorím, to není o tom, že by som ho chcel uraziť, alebo niečo, len hovorím, je to proste... Áno, ale Sme to je... veľmi, akože som veľmi rád, že som to mohol ochutnať. Tak, To není o presne tom, tak. že... Hej, že v Ja som podstate... mal najslabšie. No, Johnny Walker. Áno, Potom som môže byť. mal ten Breval 30. OK. Ten som mal tiež dosť slabo, hej, ten som mal ten A Breval. potom pozerám, že Oldmore. OK. Aj ten ma tiež akože To nejako... je tá 25-ka, či čo je to tam? Hej. Okay. 20. Akože ono to bolo fajn, len proste v tomto Áno, porovnaní tam. to som mal 86 plus tiež, Ja mám presne, to boli také tie slabké. 87, presne. No, hej. Ondro? Já jsem toho moc neměl, jako já jsem dneska važil, zatím určitě Walker je nejhorší, ale jak říkal, jsem taky strašně rád, že jsem si ho ochutnal. A zbytek uvidím, no. OK. No škoda, že sme nemohli, akože ja som polovica, kebyže z tých 17 sa som polovica pripojí, tak a keby si to som polovica prešla celé, že by to bolo také, že viacej toto, ale chápem, že teda tých vzoriek je momentálne milión a tiež som teda išiel, že som si toto prechutnal prioritne, aby sme sa mohli k tomu baviť. Je ťažko, že tých vzoriek každý má veľa. Ale akože super, super akcia. Je to jako dobrý vyzkoušet, ale člověk zase vidí, že prostě flašky, co jsou dneska 300-400 euro, nejsou víceméně až takový bomby. No, však to je presne to, že áno, presne tak, že ja, jak som povedal na začiatku, že ja by som si ani jednu z týchto fľaš nekúpil. Ako, že možno ten Lochinda, keby sa dal zohnať za nejakú rozumnú cenu, tak... Ale 250 euro za, co to je, 13-14 letá No však presne, whisky. stále ani to nie. Oni tak stojí dneska všichni, jo. Jako, Tak ani to nie, no. Proste to sú, že preto je super to možno zochutnať takto, lebo inak vieme, vieš, a to si vyberáme, že máme 17 fliaš, čo všetko máme akože super pecky, čo akože sú to dobré whisky. Jo, to jo. Ale keby si to mal kúpiť a otvoriť a vypiť, tak proste vieš, že za tie peniaze si môžeš kúpiť 3 fľaše, ktoré budú rovnako dobré. Hej? No ale to je to, že máš ten prehľad. No, že áno, že si a máš vyšuješ nachutnané to, že vieš o tých 3 fľašách po tom kile. No jasné, však preto to robíme. Presne preto to robíme, aby sme si zvyšovali rozširovali ten obzor, aby sme zisťovali, aby sme vedeli to teda, ako som to v podstate utvrdili. Však ja som ani nečakal, v podstate by som bol prekvapený, keby to bolo inak, hej? Že bol by som prekvapený, keby som v tejto 17 našiel whisky, ktorú by som povedal, že wow, že áno, že toto stojí za tie peniaze. Že reálne, že toto je niečo, čo by som si kúpil. To by bolo pre mňa ako obrovské, že wow, že toto som nečakal. Aha. Keby tam bolo niečo kvalitatívne na úrovni Redbreastu 27,
tak vtedy by som povedal, že áno, že wow, že toto proste bolo akože fakt pecka. Keď nájdeme niekedy počas svojho života niečo v úrovni Red Breastu 27, budem ti vďačný. No však presne toto. A ešte Měli keby jste to nějaký ty lepší stálo Red Breasty? polovicu peňazí, to by som. Měli jste nějaký ty Dreamcasty? No však práve, čo No, som áno. spomínal, mali sme, hej. Ten Ten- port to port jste měli. No, a tomu, No, sme napríklad. dali a tomu som dal ja o 5 bodov menej ako Red Breastu 27. A to ešte keď sa bavíme o tom, že sa tá fľaša dala kúpiť za 5 kg a henta sa dala Jasne, kúpiť no. iba za 1500, Politrovka. politrovka, A to si musel byť vylosovaný ešte v onom balote. tak to boli akože to sú masakre. Že v podstate momentálne si vieš kúpiť batch 5, ísť do Írska a vieš si ho za 550 kúpiť v Írsku, v Dubline, v James, alebo na letisku v Lúpe. Normálne si ho vieš kúpiť dopredu a keď letíš o 3 dní neskôr, tak už si ho len vyzdvihneš. Môžu ho tam mať na letisku, ale nemusia ho mať. Takže pre teba je jednoduchšie si ho kúpiť a vyzdvihnúť si ho ako objednávku zaplatiť. Ono, tieto single casky Red Breastové sú väčšinou práve také viacej tanické, hej, že viac tam je ten súd výraznejší a práve tieto, čo sú klasické 27, tie, že zmeska viacerých súdov, tak tam je to akoby viacej také, nie až také tanické, viacej ovocné, by som povedal, že a také možno komplexnejšie. Všetko sú super veci, že aj toto, aj tento, čo máme teraz, ten je pre mňa ako, za mňa jednoznačný víťaz celého tohoto sharingu, ale stále, keď si pozriem, že Stojí 450, tak to ne, no. tak to ne, no. Je fakt dobrý, vynikající, ale Je super, ale ne, no. můžeš si koupit 15letou Signatory whisky z nějakého First World Sherry a bude to hodně podobný. Hej, že bude Na to blend. približovať tomu, no. A na Že bude blend možno by som možno o 1-2 body to bude možno menej, ale kúpiš si 3 fľaše za to, presne. No. To je presne to, čo hovorím, že toto je práve, preto to robíme a aby sme sa trošku akože vedeli zorientovať v tom, že vieš urobiť tie akoby tie decisions už také ako informovanejšie, že vieš odhadnúť, Určitě, no. že čo sa oplatí kupovať a ne. Dobre, ja by som vypol to nahrávanie pomaličky, nech to zase není trojhodinový oný, tak ešte, ak týmto ešte niečo chcete povedať, tak povedzte, že jak to nejak zhrnúť, alebo nejak to, alebo povedzte každý, že z tohto, čo sme mali dneska, že čo by ste si akože vybrali, že čo bola najlepšia a najslabšia whisky. Tak ja začnem. Za mňa jednoznačne najlepšia Lochendal. Áno. A z týchto najslabšia... Neviem. Nevieš? Asi Glen Murray. Asi si nebuduješ ty teraz tieto veci? Hej, ale sa mi to pomení. Aha. Takže asi by som dal Glen Murray najslabšie. Toto je vlastne to, čo vždy hovorím, že ty keď ideš na whisky festival a ochutnáš tú jednu vec jedenkrát, tak v ten daný moment jej dáš nejaké hodnotenie. Ale ty keď máš decovku, alebo nedaj Bože máš fľašu, ale keď máš, stačí ti vzorka, že decovky, a ty tú whisky môžeš piť 5 krát. Vždy po prípade s niečím iným, pri inej nálade, v nejakom inom kontexte, tak až vlastne vtedy jej dáš to naozajstné hodnotenie, kedy vieš naozaj, ako ti tá whisky chutí. Ne, že ťa len očarila v danom momente, čase, priestore, skúsenosti a neviem čo. Že to je strašne veľa, si myslím. No, to máš pravdu, no, přesně. Takové zlaté Určite slovo. áno, len v ideálnom prípade by to malo byť ako, ak sa teda nestalo niečo divné, tak by to nemalo byť, že si na festivale tomu dáš 90 a doma si máš fľašu a dáš tomu 85. Hej, to by akože... Presne ako hovoríš, v ideálnom. Môže sa to stať výnimočne, Presne tak. ale... Hej. To je ten môj príbeh s tým Billy Laytonom. No. Hej, no. Tá whisky by doma nemohla mať ten bod. Rozumieš? Že proste by nemohla mať tie body. No. Chápem, ale v podstate o to sa snažíme to nejak, akoby si to, aj keď je to veľmi, ono to je stále o tom subjektívnom dojme a na ten subjektívny pocit pôsobí veľmi veľa externých vplyvov, ktoré nesúvisia priamo s tou whisky, ale súvisia so všetkým okolo. A snažiť sa to v podstate izolovať čisto na tú whisky je veľmi náročné. A
mať ako keby tú schopnosť, že dáš si niečo a dáš tomu nejaké hodnotenie a dáš si to niekedy inokedy naslepo a nevieš, čo to je a za iných podmienok a dáš tomu hodnotenie plus minus 1 bod, tak to je podľa mňa akoby relatívne, alebo plus minus 2 body, No však áno, povedzme. ale zase tu platí to, čo hovorím, že musíš tu whisky piť ešte druhýkrát aspoň. Áno. Takže nemôže to byť o tom jedno, že v podstate Jasné. o tom jednom raze je to veľmi, je to neobjektívne. Loterie taková. Áno, ale robíš to, čo môžeš, no keď máš možnosť jedenkrát ochutnať, tak proste varíš z toho, čo máš, no. Hej. No však áno, máš 2000 druhov whisky, 600 vystavovateľov a 3 dní, robíš, čo môžeš. Tak. Lepšie sa nedá. Tvoj pečeň robí, co môže. No dobre, poviem to ešte doklepnú, tak Jaro, ty zhodnoť prosím ťa najlepšiu a najslabšiu z tohto flightu. Ale pro mě nejlepší byla ta dvojka. Dvojka bol ten Dial, Dark Side, áno. A asi nejslabší ten Dial. Počkaj, dvojka je... To si povedal, dvojka bol ten Dial. Ne, jakoby v pořadí. Zároveň najlepší a najslabší. V pořadí, jako, tak jak jsme to pili, takže číslo 3, nejlepší Lochinval. Aha, ok. A nejslabší teda číslo 2, Dial. Dobre. Dobre. Ondrej? To zní těžký. Na začátku mi Lochinval moc nechutnal, ke konci už jo, ale už jsem měl Lochinvalu asi 6 a je to jedna z mých nejoblíbenějších whisky, určitě. A tenhle byl ve slabší půlce z nich, ale i tak byl dobrý, jakože říkám 88-89 bodů plus. Mm-hmm. Jestli u mě vyhrál, asi byl na úrovni toho Redbreastu. Mm-hmm. Že akože najlepšie, hej? Určitě. A nejslabší vůči očekávání 30 Ayla, to mě prostě nějak nevzalo, ale já vím, že tam prostě bylo i spoustu špatných sudů, který prodali, nebo horších, je to výborná whisky, ale horších sudů, který prodali do oběhu. Signatory jich mělo hodně, těch Secret Ayla 91, 92, to by se lidi měli dávat pozor. To lítá za 400-500 euro a nejsou to často tak dobrý whisky a některý jsou výborný. No prohrál Walker, ale ten nebyl ve Skyflightu a v tom flightu, i když ten Mori strašně chutnal na začátku, tak potom se vybarvil, jak říkal Jirka, takový hořký, divný. Ale i tak mi chutnal, že jakože ano, 88 bodů plus všechno dneska, no. Možná ta Ayla 30, tý dám taky asi 88, ale čekal bych od ní daleko víc. Kor za ty peníze, no. Dobre, Jaro? Mně se to nějak seklo předtím. A já tu mám, moment, já se to otevřu. Nie, prepáč, nie, teba som pýtal, nie, Lukáš. Už povedal, že trojka a dvojka, áno. Sorry, áno, teba máme, nie, Lukáš. Já mám 2/3 jako projítý, teďka co jsme prošli, tak samozřejmě ten Lochinval, co jsem dal, tak ten mě baví moc, ale pak i překvapila mě ten Famous Grouse, který i ten s tím Kleinlechem, to jsou takový pitelný, hezký jako whisky, který ten Famous Grouse mě teda překvapil, tak je to takový, že ono to záleží strašně na náladě, jestli to jsou tak jako jemňonký, prostě, který ti tak jako hezky nic nikde ti nedrhne, prostě pěkně se to pije. Takže ty a pak, teď jsem si tady nalil ten Daft Mill toho Ralphieho, to Andreje, toho tvýho, a to taky jako to je přesně můj šálek kafe, takže a i ten Glenmorangie, teda mě se líbil moc, jako ač je takový, jak říkal Jirka, kostrbatej, tak to byla asi nejstarší Glenmorangie, co jsem měl a rád si ji dám ještě znova, protože jsem ji dneska poprvé. A pak tak, jak jste říkali, ten Arana, takový tak to jsem neměl ještě, takže tak Bowmore jsem tak jako, já jsem ho vedle Laphroaigu a že bych ho úplně tak jako poslal dolů proti tomu Laphroaigu, to na ten první dobrou, co jsem tehdy minulý týden měl, tak to taky mi nepřišlo, že nebyl úplně tak, jako že bych ho úplně jako šoupnul úplně nakonec. Ale no, tak
No, Famous Grus překvapení pro mě, milý. A Redbreast, jo, vlastně, to je prostě takový desert, prostě poctivý, parádní úplně jako nakonec. To je dobré. Není to jako na popíjení super, ale je to bomba. Dobre, Peťo pravil, že najlepšiemu chutil tá Kalila. Áno, ale z toho, čo dneska je, tak bol by to Kleinlish. No. Kleinlish a potom teda najmenej... ja som nepil ešte tú tricinu, čo ste dnes mali, ale to si urobím v nejakom tom sete, asi Bowmore, Lafroig. A z toho, čo si mal, čo ťa najmenej bavilo, ten Johnny Walker, hej? Áno. Ale áno, Johnny Walker. Ale ináč som si povedal, že si vyskladám nejaký flight, lebo mám ešte nejaký ten Royal Salute 21 z Gatheringu, ten Richard nejaký... Ten King. Áno. To sú skvělý whisky. Že si to urobím v takom nejakom sete ročníkových blendov, má kontext, vieš, že proste nech to viem ohodnotiť, že si to doložím inými whiskami a urobím si flight takých nejakých 4-5 visiek, aby som to nejakým spôsobom. Ináč, keď si hovoril o tom, Ondrej, o tom Lochindale, tak tiež som mal 6 Lochindalov a vlastne iba jedinému som dal menej ako 90 bodov a to je vlastne ten, čo robili v Indžišskej věži a mal 46. No, ten jsem neměl, no, ale jako mě to strašně chutná, prostě to je fakt dobrý destilát. Já výborně moc se nemusel, ale ten Lochindal mi mám 92 a potom tam mám aj North Star Spirit, tak tomu som dal dokonca 96. Ale ten byl drahý jak prase, ten stal už tenkrát. Ten bol, ale ten bol úžasný. Dobre, ja to teda zakončím tým, že za mňa Redbreast bol víťaz jednoznačne, aj keď teda boli tam ďalšie super veci. Ten Lafroig a Lochindal mne veľmi chutili tiež, aj tá 30-ročná Ela, ale teda najslabšie dneska mi vyšiel ten Glenmary. Ten, akože predtým som ho mal na rovnaké úrovni ako ten Kleinlish, ale teraz, keď som to vedľa seba porovnal, tak ten Kleinlish ma viacej bavil, takže asi toľko. No, škoda, že nedá sa všetkých 17 naraz porovnať, lebo to by bolo akože príliš veľa, ale tak som rád, že ja som teda týchto, čo nám vyšli najlepšie, sme mali možnosť. Ja už teda to nahrávanie vypnem, nech teda to nemáme príliš dlhé, keď si to niekto bude náhodou chcieť ešte, nedaj Bože, pozrieť a vypočuť, tak teda akože nech nezomreme tam veľmi. Chce niekto niečo dodať na záznam ešte? Nie. Ďakujeme. Vďaka všetkým za... Ďakujeme obidvom poslucháčom, čo sa dostali až sem. A vypnem to nahrávanie. Umírá mi baterka a jdu chrápat, chlapi. Díky.